ako byť cool, nenahnevať svojich rodičov, ale zároveň získať obdiv priateľov či spolužiakov, ako zdravo riskovať, ako prekonávať svoj strach a ako nepreceňovať svoje schopnosti. To všetko te naučíme v našich programoch Parkour a Freerun, ktoré sú určené pre mládež. Objaviť toho, čo si schopný a zažiť svoju pohybovú slobodu.